Vítajte nás pred premiérou Harryho Pottera 6. Vstupujeme do miestnosti, kde sú naši výherci. Služobne očakávame veľa výhercov. Služobne očakávame a uvidíme ho ako prvý na Slovensku. Prvý. A ideme sa pýtať na pocity a dojmy. Tešíš sa? Ja sa strašne teším, ja sa nemôžem dočkať, som vedová, ako to celé bude, koľko bude vystrihnutých scén. A ja sa veľmi teším, Harryho Pottera, som rada, že sme to vyhrali. A ja som rada, že sme to vyhrali. Ideme ďalej. Ľudia sa nám začali skrývať. Čakajú, preto Edko, povedz nám niečo na kameru. A čo tam chceš? Tešíš sa na Harryho Pottera? No nie, vieš, ja som došiel len tak, že som to mal, že by som vás všetkých videl, ale na vás sa teším ľudí. Super, ty si taký dobrák. Že ja viem, od srdca. Dobre, tak asi ideme ďalej. Všimol som si, že nám to zvyklo pár ľudí, ktorí sa skrývajú pred našou kamerou. Ideme ich nájsť. Odhaliť ich identitu. Čaute, aké máte pocity? Tešíte sa? No jasné, teda nie, zatiaľ nie. Vidí to dobre, potom sa budeme tešiť. No, a naša Majka, čo nám povie? Čo? Ja už nemám hlas, ja už moje odrapotala. Teraz ďalej. Nemá slov. Ty už si hovorila na kameru? Naša redaktorka? Áno. Zistili sme, že je veľmi ťažké vysloviť to predpremiéra. Namiesto toho mi vyjde nejaká premiéra. Vieš čo, ideme za Peťou. Ja si myslím, že Peťa nám veľa povie, dobre? Čo? Peťi, povedz nám... Netočne áno. No povedz nám, že tešíš sa, alebo... Veľmi sa tešíš teším. sa? Áno, ja sa veľmi teším. Som priam nadšená. A ďakujem vám za tento rozhovor. Ja som o ničom inom nesnívala už dlhý čas. Ja ďakujem. Dovidenia. Ešte niečo. Musíme dodať, dva citróna je vysokéna na Slovensku. Odkedy si odpremierovala... Ešte dotočiť. Stade? Viete, pani redaktorka, aby som niečo normálne povedala, ale točíš to. Áno. Moja tráda bola naozaj legendárna. Ešte niečo? Nie, tak, ďakujem. Ahoj, ale ja už tu nie som, Dumbledore tu už nie je, ja som tu teraz. Dobre. Super. A teším sa na film, Ahoj! Áno, všetci sme sa zblížili a ideme. Sledujte veľký presun do sál. A na počenie pred 3D plagát Harry Potter. Tak ale ja som nevedel, že oni tak... Edo mi zobral prúčik, čiže momentálne som bez prúčiku.
Doron, ideme sa na ňu pozrieť. Ideme sa ich Severcovi. Dobre, kto má spočak, lebo mne sa videl. Kradne trošku. Ok, ide. No to čom? Akože ty by som nešla, ale tak musel som